Ľudce kukajce, parobka z výhodu tu mace. Zápas storočia 3. Asi to možno nikoho nebude zajímať, ten môj nepopulárny názor od no-namea úplného, ale za mňa je to totálny scam na ľudí. Osobne som bol na jedničke asi len v karčme, tuším, že to bolo, neviem, bolo to v karčme. A pozeral som to, jak Atilka vypol Carlosa. A reálne potom na dvojke som bol osobne sa na to pozrieť. Proste tušil som, že to bude tak trochu na piču zápas, lebo zoberme si. Attila, strašný sellout, to proste pozrieš tej kampane, proste na podcastoch vždy sa pýta na Ondru, koľko mu proste zajebe peňazí. Zápas, ako to celé bolo fajn za mňa, stavil som si proste na ľudí, ktorých som samozrejme mal v obľúbe a samozrejme nevyhrali. Napríklad David Kozma, tam prvýkrát schytal bomby. A išlo to už potom vlastne z ním dole. Videl som, že proste Attila vôbec nedával ten výkon, čo dával. Lebo keď si zoberieš, aké mal granaty proste Attila na jedničke, tak to bolo brutál. Teraz tam ho proste nevedel vôbec sundať. Docela shit, hej, Attila hovorí, že je v životnej forme, bla bla bla. To nebude ten Attila z jedničky, takisto to nebude Carlos z jedničky. Ja si myslím, že to vyhraje Carlos, keď už tak, lebo Attilovi to môže byť úplne opiči. On proste sa nevie na tom hrabe, tá kauza, čo bolo okolo toho, hej, že tam nahrabala ľudí a zarobil si súkromný účet, to ani nebudem hovoriť, že o čom je to vlastne celý ten oktagon. Ako, verím tomu, že to proste ľudia vypredajú, lebo ľudia sú podľa mňa natoľko dosť hlúpi, že si to kúpia. Hej, a veria tomu, že to bude proste najdôležitejší zápas. Za mňa to Attila proste vyhral také tie odvety, hej, jak idú teraz, že proste prehraje typek dvakrát a chce ďalšiu odvetu, to je za mňa totálna blbosť. A čo chcem hlavne tým povedať, nechcem nejak zhadzovať kvalitu toho celého podujatia, určite budú skvelé zápasy s bojovníkov, ktorí to myslia 100% vážne a idú na 100 piči bomby, nenormálne. Keď ideš proste na oktagon a hľadaš nejaký športový výkon po piči, neuvidíš ho, kámo, vôbec ho neuvidíš. Už najlepšie roky títo dvaja majú za sebou, budú tam určite skvelé zápasy iných zápasníkov, ale už od tých dvoch už reálne nič mi nečakajme, už proste len čakajme, že pôjdu do dôchodku, hej. Možno budú nejakí super tréneri, možno neviem, niečo iné si asi nájdu. Carlos tam nejaké podcasty robil a neviem čo, bla bla bla. Attilky možno bude skvelý politik, hej. Skvelý. Dajme tomu, že skvelý. V rámci možností nemáme im čo ani vyčítať, že chcú sa na tom nabaliť. Takže reálne nemáme im čo zazlievať, nech sa nabalia chlapci, nech si proste poberú, ale hlavne nech už dajú potom pokoj. Hlavne nech dá pokoj už Attila, lebo ten má už fakt sere tým jeho výrokami a neviem čo sa robí zo seba, že on je obedňáka, alebo čo, koho to kurva zajíma, kamo, si nejaký bojovník do piči a prhltni to a ber to tak, jak to je, ty vole, to ako má úplne nasiera, keď do seba robí nejakého, neviem čo, že... Takže asi tak ohľadne toho jedenu, hej, za mňa, OK, keď si kúpil lístok a fandíš tomu a bereš toho, že bude úplne super, ja nehovorím tomu, že to bude zlý event, je úplne po piči, ale ten samotný zápas nebude tak po piči, si myslím. Bude to dosť, podľa mňa taká už len naháňačka peňazí, hej. Samozrejme, Ondra je za to rád, Attila je za to rád, všetci sú za to radí, samozrejme aj Carlos. A jediný ma mrzí, že proste už je to teraz len o tých peniazoch. Ako ja samozrejme, za mňa by som zvyšil tým zápasníkom platy extrémne, hej, MMA zápasníkom, alebo keď si zoberie človek, čo všetko musia preto vytrpieť si v tom ringu. Čo on v ringu? Proste príprava je brutálna, ja sám som proste skúšal tie tréningy a všetko, venoval som sa tomu nejaký čas. Takže ak ideš náhodou na jeden a si presvedčený o tom, že to bude popičiť zápas, ja ti to neberem, OK, zjed si to. Ale ja tým na to neskočím. A to je všetko. Veď ar som varón.